chiste. Ce ne so pene gavez che posso tutte. Però es que acá en acá no se va a que. Va a caramba, se va a que vota. Amén. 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 Aleluya. No, ale. Paro más que para los años son. Son. Najal no ganes. Ce ne so que. Lebo me pache. Calalava. Na noche aplica lo romo. Calalava y pica salir na rodo de temasque. Takže pokusinávam romsko-slovenský. Romsko-slovenský. Ale to, čo hovorím brát, pastor Lojzo, počúvaj dobre. Ježiš povedal takto. 2. Korinským 5. kapitola. A tam je napísano toto. Miesto Krista. Dneska počúvaj. Miesto Krista, môj vám. Smierte sa s Bohom. Dneska Kristus si ťa vyvolil. Aby si ty miesto Krista dneska kázal živé evanjelium Ježiša Krista. A vieš, čo tam hovorí? Akože Boh, samotný Boh hovorí. Bratia a sestry, niektorí sú takí, ktorí túžia po tomto mieste, kam načiovať teda do Lojzovo Darinky? Kam nám je kasinava? Si ma na múke! Čo mi čovka men? Chal sa tu men? Počúvaj dobre. Keď tu chceš prísť do plenu, ale je hodne. Ale aby ja pakem tu. A dnes, ak ľudá hodel tu mukela, hodne, mukela, áno. Kamis, rodes, poď. Ale var sú bez mušľa tačo, ty ľudí. Že nebudeš v tým, Aleluja. Neby sa o to, na čo ešte nie si pripravený. Na ženom sú stýka za penčo makránke. Na ženom všetej pekalovare kaste. Neviem, zober si to, neviem ako si to zobrieš, ale keď ťa to pozbudí, keď ťa to nakopne dopredu, čin pokáne a nasleduj celým srdcom Ježíša Krista. Amen. Amen. Idem do mojej témy. Čo dneska chcem kázať? Abo o čo bude dneska tá kázať? Téma je konečne rozhodni sa, pre koho bude slúžiť. Alebo komu bude slúžiť. Počuj ešte raz. Rozhodni sa, komu budeš slúžiť. Si tu, brato, sestra? Amen. Rozhodni sa, komu budeš slúžiť. Dneska, bratia a sestry, žijeme v takom čase, v takej dobe, že ľudia viacerí slúžia viac tomuto svetu, ako živému Bohu. A vieš odkiaľ? Ani nie zo sveta, ale z cirkvi. Alex, čo tu hovoríš? Ja žijem s Bohom. Me slúži na ledovreske, me kurke, me lovečovane kangery. Me polopastoriz, me mal nekerole pastorista. Líke tu ledem lestár. Amen. Líke tu ledem lestár. Aleluja. Takže rozhodni sa, komu budeš slúžiť. A chcem, aby sme si otvorili kapitolu Jozua, 24. kapitola. A chcem, bratče Brudo, poď sem, bratče môj. Chcem vám trošku povedať obsah. Od 1 až do 13 bude čítať Brudo. Ale nebudem vám to viac vysvetľovať, lebo keď ja niečo vysvetľujem verš po verši, tak možno budete tu 24 hodín a aj zaspíte, ale asi by si nezaspali. Asi by tu rozhoril oheň Ježiša Krista, oheň Evanjelia, amen? Ale ja verím, že Boh niečo dneska urobí, amen? Dneska si uvedomíš, komu slúžiš? Bratu a sestra, komu slúžiš? Komu slúžiš? Možno si hovoríš, môžem sa mi dať do akého? Mne slúži na ledovreske? Mne tým bierš pirované kangery? Ale pane kangery, paš automáty tým bierš? Ale pane kangery, po baloci, zaj, mám vykle, odinem vám, ale inde vám. Prebačím pravo, pokiaľ nechal vás hlávať, a dnes garmaj. Čau. Komu slúžiš?
myslíš, to aj je vidno v tvojom živote. Amen. Hej, hej, našu nebíš? Amen. Je vidno to, chodíš? Komu slúžiš, to je vidno, to ťa aj vedie a preto aj žiješ. Amen. Ešte raz. Komu slúžiš, to ťa vedie a preto aj žiješ. Amen. A dneska viacerí žijú jednou nohou v zbore a jednou nohou proti zboru. Jednou nohou pri Pánovi a jednou nohou vo svete. Si rozdelený. Rozdelíme sa! Žive skytám do svetosť a žive skytám do kamieri. Kúrke urazme tú pláštosť kresťanskú a celú kúrku čerpám tú dele. Aleluja. Má ponorka! Dnes je ponorka, prestalo pani, ktorá sa kapla a mňa uľaviča kúrke. Amen. Má mi kúrke! A tu te dýke, ale mňa čo mám, kde mysleť, ja mám kúrke plala. A čo tu plala? Aha. Kúrke, kde mi vlíje sa, mám kde. Kde tým pre mám kde? Je nás tu ke varesu. Ne, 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 mám zaštiť, tu varesu je plala. Tu mám dáč, tu mám dáč. Tu mám dáč. Ja som už trošku aj začal. Aleluja, vieš, to niečo horí, v mojom duchu niečo horí a to, čo horí v mojom duchu, chcem, aby to zapalilo každého teraz. Aleluja, amen, aleluja. Poďme, daj mi silné podpozdanie. Amen. Ideš. Od jedna. A počúvaj, ja chcem, aby si iba teraz si sa zameral na Božie slovo, lebo nebudem toto vysvetľovať, od 11 do 13 nebudem vysvetľovať, ale počúvaj, čo tam jedna, o čo to ide, lebo kázenie, dneska aká kázenie? Komu budeš slúžiť? Alebo správne povedané, rozhodni sa, komu budeš slúžiť. Lebo dneska slúžiš aj svetu, slúžiš aj Bohu. Kade podvodoci, skode kartica, skode mám nekera psoka mám, a chajl sa. He? Čiho mám geletem leja? Niko mal pastoriz ma nadikel, kera mám gesoka mám. Kaj odel? Píšter čal, kaj odel? Za spokojno. Žun. Ono to je žun, tak to do toča. Rozhodni sa slúžiť. A daj. Matikova ukresťová reso. Aleluja, počkaj čítať. Amen. No takže dávaj pozor, čo teraz tu bude čítať, lebo Boh tu niečo hovorí o niekom. A dobre, počúvaj. Heri Gavreske, Mava Keri Gavreale Šun. Od prvej kapitoly až do 13. Šš, počúvaj. Jozua pripomína dobrodenia Bože. A Jozua zhromaždil všetky pokolenia Izraelove do Sichema a povolal starších Izraelových a jeho hlavy, jeho sudcov, jeho správcov a postavili sa pred tvárou Božou. Ač? Koho tam povolali? Kto tam bol? Jozua a jeho? Starší. Sudcovia, správcovia. Ak budeš mať problém, on slovské bore si starší, nikaj napíši no. Starší. A Jozua riekol všetkému ľudu. Takto hovorí Hospodin Boh Izraelov. Tam za riekou bývali vaši otcovia od pradávna. Terach, otec Abrahamov a otec Náchorov a slúžili iným Bohom. A vzal som vášho otca Abrahama spoza rieky a povodil som ho po celej zemi Kanána a zhromaždil som jeho semeno dajúc mu Izáka. Potom som dal Izákovi Jakoba a Ezaua. A Ezaovi som dal vrch Seir, aby ho zaujal do dedičstva a Jakob a jeho synovia odišli dolu do Egypta. A poslal som Mojžiša a Árona a zbil som Egypt ranami, ako som učinil v jeho strede. A potom som vás vyviedol von stade. A keď som viedol vašich otcov z Egypta, prišli ste k moru. A Egypťania honili vašich otcov a vozmi a jazdcami až do rúdeho mora. A keď kričali na Hospodina, postavil mrákavu medzi vás a medzi Egypťanov a uviedol na jeho more a pokryl ho. A vaše oči videli, čo som činil v Egypte a bývali ste na púšti mnoho dní. Potom som vás doviedol do zeme Amoreja, ktorý býval za Jordánom a bojovali s vami.
ale som ich vydal do vašej ruky a zaujali ste ich zem do dedičstva a vyhľadil som ich spred vašej tvary. A povstal Balak, syn Ciporov, moabský kráľ a bojoval proti Izraelovi a pošľúc poslov povolal Balama, syna Beorovho, aby vám zlorečil. Ale nechcel som počuť Balama, lež naopak musel vám znova a znova žehnať a tak som vás vytrhol z jeho ruky. A keď ste prešli cez Jordán, prešli ste k Jerichu a bojovali proti vám páni Jericha, Amorej, Ferezej, Kananej, Hetej, Girgazej, Hevej a Jebuzej a dal som ich do vašej ruky. A poslal som pred vami srňov a zhnali ich spred vašej tvári dvoch kráľov Amoreja, nevyhnal si ich svojim mečom ani svojim štítom. A dal som vám zem, na ktorej ste nepracovali a mesta, ktoré ste staveli, amen, ktoré ste nestaveli a bývate v nich. Aleluja. Z viníc a z oliv, ktorých ste nesadili, jete. Potrebu. Amen. Amen. Halleluja. Čo a chalíľa kaleže po bibelosti? Čo si rozumel tomu, čo teraz tento brat čítal? Čo si rozumel? Kto z vás mi môže povedať, čo rozumiem? Takže som dostal, čo som si nezaslúžil. Amen. Amen. Čo tu Boh pripomínava svojemu národu? Čo tu Boh pripomínava? Čo im hovorí? Odkiaľ ich vyviedol? Čo im urobil? Že už, jak vychádzali von z Egypta, že už tí jasli a služobníci koho? Faraona išli zabiť, čo mu urobil? Čo Boh robil cez Mojžiša? Otvoril more, je to tak? Amen. Otvoril more a prekli cestu ku zem. Aleluja. To dokáže Boh. Amen. Ste tu so mnou, bratia, sestri? Amen. Ak si tu so mnou, tak zakrič haleluja. Aleluja. Slavo, tento, tu, ne, tu ste? Ešte raz. Aleluja. Amen. Si na Boh službe. Si tam, kde je prítomný Boh. Takže čo tu od 1 do 13 chápeme? Že čo Boh urobil izraelskému národu, amen? Halleluja. Urobili veľké veci, amen? Halleluja. Súhlasíš so mnou? Amen. A keď ty si sa obrátil, Boh ti robil veľké veci v tom živote. Len ty sám vieš, odkiaľ ťa Boh vybral. Tak ako národ Boží, Izrael, národ Boží, bol vybratý Bohom. A Boh im ukazoval veľké živé a zázraky. Aleluja. Už neviem, aký zázrak môžeš vedieť, keď na púšti ti niekto dá meso. Už neviem, aký zázrak môžeš vedieť, keď 40 rokov chodili dookola a ich stopánky sa neničili. Boh sa staral o národ. Povedz jeden druhému, Boh sa stará o svoj národ. O národ izraelský. A žehnáme im práve teraz v Ježišu. Amen. A ty a ja, dáme to symbol, dáme to teraz ako symbol. Koľko vecí urobil Boh v tvojom živote? Koľko vecí ti Boh učinil? Aleluja. Amen. Aleluja. A vieš, čo Boh hovorí? Boh ti to chce dneska pripomenúť ľudský. Amen. Máslo, stoku ty krčovdel. Zachránil ťa od smrti. Zachránil ťa od pekla. Aleluja. Katara mení na hodoro, má brat Beňale. Uvedom tu ke, a tu ke píri sa na nekarčma. Kangeri na nekarčma. Kangeri nene. Aleluja. A dneska kto môže stať, ja verím, že dneska Boh bude niečo robiť. A urobí, už to robí, už to robí. A už to vidím, že to Boh robí, Duch Svätý. Ďakujem ti, Pane, že to robíš, než to nerobím ja. Ja hovorím, ty to robíš. Amen? Amen. Boh dá vás raz, nie človek dá vás raz. Boh dá vás raz. Takže nezapomeň. Kadr tu ty návry, som tu ty kerčovodel. A takto Boh pripomínala svojmu národu. Inom tu dám ja dal Egypt. Inom tu dám ja dal vás, ktoré faraonovské. Ale som so kerde.
Šusukene, vyšľate bez nás späť, keď vás zavedem. I nás tu do Havrandovo svetos! Amen. Vyšľate tu Pavlano Egypt! Vyšľate tu Pavlano svetos! A kde som peres? A kde bez znaka, ona mi koja kangiri teďa. Mám kde bez znaka, ktorý ko preste, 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 a ty preneste pola to plata, ty prodel. Amen. Ty prodel. Rozhodni tu konečne sa oči reha. Aleluja. Mám ma i tu. A za čo sa ňopalo? Vali šagos. O Ježiš peňa kake. Každý, kto verí vo mňa, aj ty so mne, bude žiť. Amen. Každý. A počúvaj dobre. Národ Boží, išiel náspäť preč. Odbučil. Vieš, čo robil? Teraz začína kázeň. Od 14. veršu. Ty, ktorý si odbočil, počúvaj. Ty, ktorý si naspäť išiel do Egypta. Ty, ktorý máš iných bohov. Dneska ti hovorí toto Boh. Možno pláčiť a ty dára na ten lestár. A robí si, čo ty chceš vo svojom živote. Nemáš bázeň pred Bohom. Ja neslúžim Bohu, ktorý je malý. Ja slúžim Bohu, ktorý je veľký. Amen. A ten Boh veľký, on pozná všetko v tvojom živote. Tak ako Boh pripomína Egyptu, som tu, keď som. Dneska Boh pripomína tebe. Zapomenul si? Vy ste tam kamer tu dilávi? Ty na odel. A na džiž na odel, až možno prekázať tam. Amen. A tu leske mi je na blízte, pani Kero. Vysali s tomu svetos. A to je zle srtovské je sláva na ledu leske. Ďalej správne skresť. Aleluja. Ježišovský. Amen. Čo som ti prvá na tebe zhodel? No, Alex. Odel ke pán Kalová. 14. verš. Preto teraz sa bojte Hospodina. Oj, joj. Bojím sa, Hospodina. Bojím sa. Vieš, o čo tu hovorí boj sa Hospodina? Vieš o tom, že Boh dáva život? Vieš o tom, že Biblia hovorí, že halleluja. Toto vám dávam trošku meso, hej? Dávam vám trošku mesa. Zvládneš to meso? Neboj sa toho, ktorý môže zabiť iba čo? Telo a? Ale ten, ktorý môže aj duch, aj to. Všetko. A to je Boh. Diabol nemôže ťa zabiť. Pokiaľ mu to Boh nedobá. Boh a ty. Obraz Alex, Boh a ty. Lebo keď ty nedovolíš nikomu, keď ty, počúvaj, dobre, už preskáčem, už skáčem svoje veci, ktoré som si pripravil, ale radšej Alex brzdí sa a ide pomaličky. Aby mali ľudia z toho niečo. Želni nemali. Amen. Lebo mňa som svoj raz zakonal, ktorým je satédal, som nemiro vybrý. Čanes. Sakrala? Buda davia, madara tu, ale to vytržnúte. Možno kada pre kazem, buha vodel! Aleluja! Doma zrado. Ľudom ma zrado, a ty tam máš skôr ačel, ko žal kér. Ale dali čo, káske slúži. Amen. Alexko, vlaké. Preto sa teraz bojte, Hospodi. Pastor z Mandita, počo stroji. Dítka z Mandita, Vigos. Ma náčo ma nekam dieri kumke. Dítka z Mandita, robí leský Mandita. Hene, di taste tu. So che da cara. Di taste mante coscio. Di taste non sarà che non vasco l'occhi. Colo rubo l'occhi. Sa che mi appena era che non vasco l'occhi. Che non davo, non davo. Ma non era che non vasco l'occhi. Ne boj sa človeka, boj sa Boha. Amen. Lebo tvoj život nepatrí človekovi, tvoj život patrí Bohu. Amen. Preto máme bázeň pred Bohom, bratia a sestry, ako žijeme. Lebo vieš prečo? Počuje, sú na Galatovské, máme byť, bojte sa Boha. Preto to Boh povedal, bojte sa Jeho. Jozo, bojte sa Jeho. Lebo ľudia sledujú náš život. Počuje, ďakujem pánovi za to, že Boh uzdravil mojho vnúčatka. Aleluja, amen. Ďaká pánovi, amen. Amen, dáme plotec na tú bole, bo on je tým, čo vyzdravuje. Ale predtým poviem ešte niečo. Bol som s manželkou
som s manželkou v obchode a normál, ako sa správaš, ideš do obchodu, manželka, kupujeme spolu a zrazu jedna žena vychádza a hovorí, pozerá sa na mňa a tato mi hovorí, počúvaj, to, čo robíš, rob ďalej. Môj muž je s teba požehnaný. To, čo robíš, rob ďalej. To, čo robíš, rob ďalej. Môj muž pozerá tvoje videa, môj muž pozerá tvoje kázne. To, čo robíš, rob ďalej. A vieš, čo sa stáva? To mi ukazuje jednu vec, že musíme mať páziť pred Bohom, ako žijeme pred ľuďmi. Vieš o tom, že tvojím životom môžeš pochudiť ľudí, aby prichádzali Kristovi, ale vieš o tom, že tvojím životom môžeš kaziť Božie kráľovstvo. Amen. Môžu na každú náčive zmyšte. Máru som tebe navad, ale príjmim. Amen. Na požehnanie. Môžu zakať tu, keď sa piješ, a keď sú kamec, a možno tu piráni, možno tu ďuli, pašané rovni, a ktorá mi je zna rovňa, a tak ďalej, naopak. A prenes kade mám garvava, na garvu ja tu bude ani anjelene, ani telefon, nikaj. Amen. Ambul del, no duchu, vete, vreskne. Teker to pokáne, a prenes Ježiš mimo roky na čivava. Líker tu odeň a rozhodím tu ten život, čo čestné to bude. Boj sa, Hospodina. A kde som mange penel, ja čurím mange penel. Odal som kedes, keď tu neter. Sarodá napríklad tu ten. A kto ťa tu pozvodí? Nemeria sa. OK, prezerek angeli, píra v kode, ce bude. OK. My som vás prekvapíme. Odal som kedes, keď tu neter. Aleluja. Odal nás na čo čakúka, nech angeli dával. Ale musíš byť svetlom medzi ľuďmi von. Amen. O Ježiš Polkake. Každý, kto mňa nasleduje, nebude chodiť v tme, ale bude mať svetlo života. Amen. Sa tu ťa zaví, o Ježiš, ja tu hávi. Romanušo, da dike. So dike no manušo, skrze tilo dživipe. Dike, sa kanal tu mare za čamen, a bola romňa kanal fackine zauri. So dike. Kanal tu lez volove, a kire skrze so tu kames, bo tu frajeris. So dike. Tine čame, so dike. Hrafke vareso. So šunne, kire susedja. Šunne, kanal tu fackine za romňa. Alebo šunem ho chváli, alebo šunem pa vodru bez vakeru da niko da ker. Aleluja. Alebo niko da ker šunem šta kje si pija, aj si roba. Andre, mande. A pali zdikes, mi sa vi zmena pro manuš. Nič. A o manuša naprile mi tu tak. Naprile na tu tak! Lebo čive stvoj ti život. Rozhodni sa služi na oce. Amen. Peligovinske, rozhodni tu čače ste služili na oce. Preto sa bojte, Hospodina! Čuna kena! A kena šun! A preto sa teraz bojte, Hospodina, a slúžte mu! Amen. Slúžte Hospodinovi! Slúžite len vreske! Len aj vreske, len vreske! A nikaské vreske! Kana slúžine a len vreske, čak vreske. Ty rodiny, pen dičolo, aj peske slúžine. Ako dičola, ne tyro moja, ne tyro jak. Čiže sme stačili mi razdať tamto spúčarov, ko dičo len tyro môj? Keď sa písam, aleluja, panči, ber som kresel. Panči, ber, či ove dole. Ale milo ducho, znamená, mande, samo vakero lesetne duchova, raz do sprenáva. A na neste ľaká ty kam nežiš. A šo co penom, jak jedino peňa kake? Jedino peňa kake? Mire ľaká, in eu plaka, ležiš oskri. Skrze kala jaka, tak jo Ježiš preto ťa načíš. O jaka malé, iný oblaka som Ježiš odkeral, a plaka na kama vtedy kelalec, domov mám ve mente tykav, skrze tyre jaka. So, tykel o Ježiš, skrze tyre jaka. Čeká, ty to hlavy, mají kreva preto love. Eto a tvoja hovorí, a v tú dúbe, kaj ty chlúbe pre ste kráva? Fú, kopa telefóny pre ste kráva, pani kanclina. Kopa telefóny pre ste kráva. Aj si požičky kýdava, oj bud. Kaske slúžite. Bojte sa, Hospodina, a slúžte jemu.
de la cama kde te slúžim. Aj napriek tomu, de la, som tudy, keď zmilo ilo. Páger milo džipe de la, páger milo ilo de la. Kama v kde te slúžim. Te afka vea uprimi, ando leske. A te leske uprimi, penia de la, kama v kde te slúžim de la. Ty mi som kerla odel. Aleluja, leba restar kerom má. Amen. Amen. Leba restar kerom džipe. Mesite srdce. Aleluja. Ima martiru ilo bar, ale i martiru ilo mesite! Amen. Ježiš, pendoj, te nama kerikala. Ježiš, pendoj te nama kerom katavke, a mige buda, ige zvraza mige vakerala. Zvavlja zvale se vakerala de. Što se mene Ježiš, te on nama kerala. Ono ma gavne pares. Amen. Te on nama kerala, kada čito bar. E tu me ne schierata tu queda. Pero no me incontrar y cuando se va a par. Amén, pa' que rabo les. A que rabo les tan bien sin desfrute. Aleluya. Samos la vida, man. Aleluya. Me sale la chica de su par. A la chica del pa' que rabo. Y tú no vas a molestar. Amén. Ma tú me quise dices que me furpero nada. Y tú no vas a molestar. Y me arrean en cada lado. Slúžte jemu! A čo stále ste majina, alebo kam ste slúžine? V úprimnosti. Čo sa? V úprimnosti. A pali sa v pravde. Te dneska nám rušatke začnú na to dôvory, no? Dneska si jedem, kde pýde, Alex, čo pýde v úkame sú? Ale si byl, on ti pomôže na okamu. Prala modlu tu vaky ľudia leči, ale nie sa pomôže. Ty sa tiež vždy cíne, keď si špekuláta, vydierača. Čo dnes keď si ti nekam je to, aký to bol aby? Na čom keď tu úprimnosti srdca, ale čom keď tu ty kákres. Sa to, aký to bol aby? Sú mi potrebu tá tela. A veľa kurke slúži nám leto. Uprímnosť srdca, víš čo hovorí? Môj metúdka búkala. A čo sa odfala? Čo sú aké uprímnosť srdci? Keď tu mangel v penéa, na ja sa pňujem penéa. Keď ty si tu mangel v penéa, tyhle problémy, tyhle pary pred. Tak mi navakel ma celé kangera, keď taj sa avni. Amen. A na čime závke si? Oj, parkaš keď tu zbove ines, a penéa, keď tam mám tu čoprala. Čo mňa tady sa stane kangeričené, na žádnou Roma. Čačipe. Odel kandel, ty slúžine zlost a plnosti srdca. A pala dadičo. Kaske slúžine. O tu dnes okreja, pali pal žád tej vyčine ole dneske. Amen. Pali pal žád dneske vyčine a prala kapul mange tu tak pomoc. Prala kapul mange modlitba. Šu so kerea. Moj ruka na mangeviči ne ste mesovo. Mangeviči ne ste mesovo. Kur te pe zikane kangeri. Ježiš na kerea. Pravi. Sove, kaj sa? Kaj mangeviča, kaj sa? Kode ti kodeš, aj? Mukel sa, ten apostol familie. Čo to slúži? Amen. Jezuske, lebo kamen. Bojte sa, hospodina, a slúžte mu! V úplnosti a v pravde. Amen. Pravda. Pravda. Pravda bolí, ale aj... Vyslobodzuje. No dobu, dneska mi tá pravda ťa vyslobodzuje. Šalom, všetký do celá. Aleluja. Spoznaj pravdu. Amen. To je jedna vec. Amen. Počuj, spoznaj pravdu a tá pravda ťa vyslobodí. To chce dneska vyslobodí. Aleluja. Aleluja. Pravda. Mám už obykeno, kam tu ho kedy Amen. A nagarbuje ja.
na Tainea, na Klaminea. Amen. Juj, Klamina, Boka nám nekapie. Služby Bohu, bojme sa Bohu. Maj bázi. Ideme ďalej. A čo na teda sú penol základ všetkého? Lašaj vás len, či tu megi na penol kada tu meni do Mauri. Izrael, idom tu me Mauri. Keď on Mauri buči pri tam tu mene, a šun to on kede, šun. Kúpilo sa pravdy, odstráňte! Zápe zubi šaj do chuňa. Ako sa to mohlo stáť, že sa tam niečo dostalo, preto Boh im hovorí, odstráňte! Aj dneska ti Boh hovorí, niečo sa dostalo do tvojho života, komu viac slúžiš ako Bohu. Je, súbri čo? Niečo sa dostalo do tvojho života, komu viac slúžiš ako Bohu. A to sa stáva pre teba. Víš, keď niečomu slúžiš, tak to aj miluješ. Amen. A keď to miluješ, stalo sa to pre teba Boh. A už toho Boha, veľkého Boha. Vieš o tom, počúvaj. Nie zlom, ale vieš o tom, že keď viac miluješ, a teraz to bude silný, že keď viac miluješ svoju ženu, svoje deti ako Boha, nie je to dobre? A vieš o tom, že keď viac miluješ Boha, viac budeš milovať svoju ženu, svoje deti? Amen. Preto odstráň veci! Aké veci? Alečku, trošku im povedz. Trošku. Že aké veci majú odstrániť. A teraz to povieme, aké veci máme odstrániť. Tam jasne hovorí, počúvaj. Odstráňte koho? Čo tam hovorí? Bohov. Ktorým slúžite. Ktorým ste slúžili. A vaši otcovia tam sa za rieku v Egypte a slúžte Hospodinovi. Odstráňte bohov! Ideme, akých bohov máš odstrániť? A ty ne teraz počúvaj, hej? Prvá vec. Možno veľmi miluješ svoj mobil. Veľmi miluješ svoj mobil. Peď ma teda toho vásu, keď som bol mobily. Ideš na kávu, už nie je komunikácia, ale mobil. Každý pozerá do mobilu. Ideš na návštevu, nie je komunikácia, mobil. S prebačením už niektorí aj na toalete si používajú. A vieš, Alesko je taký, že nehovorí to iba vám, hovorí to aj sebe. Je to pravda, že tvoj mobil ťa môže ovládať? Je to pravda, že tvoj mobil môže byť aj tvojim Bohom? Je to pravda, že celý deň surfuješ na Facebooku, celý deň si na Facebooku, celý deň, celú noc si na Facebooku? Je to pravda? Priznaj sa, Boh to vidí. Vieš, a keď tomu viac slúžiš, stalo sa to tvojim Bohom. A keď používaš svoj mobil, používaš ho hodinku, pol hodinku, príklad, bo keď niekto ti zavolá, ale keď ty svoj mobil používaš celý deň, ani nečítaš Božie slovo, nemáš nič spoločné s Bohom, ani s modlitbou, kto je potom tvoj Boh? Odkedy vyšiel ten Facebook, manželstvo sú rozbité. Amen. Diabol tak silno konal cez ten Facebook. Amen. Tak silno, ľudia idú na Facebook, že nám čaká na vykvôlku. Jí, má kalapiráno, kalapiráni, penďom. Ty kalapien! Žiš, tak bez kúži vinde. A kurka je kangeriena. Zrazu mi sú babi. Sosky tvoje ste pije, sosky tvoje ste pije. Amen. Má to ste pije. Amen. Kto im ty hotel? Likere sa ľudíme, že Biblia Androvas.
A pides la Biblia, sa počíves až prebačením, Andrej Alka, a Condorine, si tu tej iný, Andrej, tu tej iný. Som tu, Gives. No malé, práve peňale, me na vakera va, odal som na kera, odal som na Giva, me vakera, odal som Giva. Aleluja, amen. Me na oba tu meni te vakero, balare teologické, me ani na džana v te vakero, kaj se veci, me džana v te vakero, odá, so dýkav, a odá, so prežive, laka nakes. Amen. A buter džena me naprekvapime, o ja džena prekvapu. Lebo služi nen peske, a nalede veske. Ostraň svojho Boha! Ty máš buter tu teho mobil, sa 10 hodín, a čo odísal? Kojím ty rodel? Amen. A šum pre nemangy, môžem mi gelo biblíce, ale teda mi tiež kera mangy poznámky. Áno, je to pravda, na teda nič. Je to pravda, že aj ten Facebook, môžeme aj ten cez Facebook zvestovať evanjelium, je to pravda, áno. Je to pravda, že mi tiež, áno, písinová rekazky sú, manúša, buter jenom mangy písinená, zvestuje mi, pomáha mi. Ale toto Facebookové kresťanstvo to nevydrží. Mami, sole sa tu kone sa máme kade som, mami kam bez toho a teda ráke! Amen! Aleluja! A rád tu vledem na ja. Kaske slúžim. Nie, Lozo, mám ešte niečo? Môžem ísť ďalej, pokračujem ďalej? Koľko, Lozo? Lozo? Šáče. Kera? Nedára ľudia dneska. Nie? Počúvaj, možno máš, miluješ mobil, počúvaj. Máš sedmičku, chceš osmičku. Máš osmičku, chceš deviatku. Deviatka skončí, príde desiatka. Je to pravda? Tak to milujeme niečo. A priznávam sa aj ja. Nie som pokrytec, človek, nie som pokrytec. Ale my zrazu milujeme tento svet. A Biblia hovorí, kto miluje tento svet, je nepriateľ Boží. Amen. Viac. Chceš byť nepriateľom Božím? Vieš, kedy sa stávaš nepriateľom Božím? Keď miluješ viac tento svet ako Boha. Amen. Možno miluješ svoje Ferrari veľmi, možno máš Ferrari, možno nemáš nič, ale niekto miluje svoje auto viac ako Boha. Amen. Vieš o tom, že niekto miluje svoje auto viac ako Boha? Ty tam môžem mať celú motoric. Mne sa kodžiš z toho baví. Mne zvyšla minúť. Mne ti rád saboru, tablovar kandor, ten na kandor. Motoric. Mám mušino tam, mušino. Ideme ďalej. Na rusky tam, ideme ďalej. Možno veľmi miluješ peniaze. Veľmi miluješ peniaze. A tie peniaze sa pre teba stávajú mamona. Amen. A kvôli peniazmu, anglolove, ktorý ja stávajú. S prebačením som penavo od múky mange, a v kresu lokore, z kresťanské, skrze milosť. A do čiho vtávnu lopez píke na veni, že čiho lopez píke na veni, anglolove. Amen. Predávajú sa. Možno nie je to riešenie, ale teraz sa modlím za tie ženy, aby dostali milosť Božiu. Dostali milosť Božiu. Amen. Nie som pokrytec. Nie som ten, ktorý ukazuje. Môj cieľ, ktorý Boh dal v mojom srdci, je kázať, ale ukázať cestu von. Amen. Nie je dobre, keď niekto káže, ale neukazuje exit. Amen. Počúvaj. Máte tu exit. Lezo, daj exit. Daniel. Je tam exit, ale nie je tam napísané exit. Víš tam, kde našiel, ale. Super. Nekáž jednostranne. Amen. Káž dvoj strane. To znamená, kážem a ukážem, ako vy zvon. Amen. Ľudia, ja nie som na to tu, aby som ukazoval na vás. Ľudia, ja som na to tu, čo Boh dal do mojho srdca, dať vám ďalej a ukázať vám, ako vy z toho von. Amen. Aby si slúžil živému Bohu a neslúžil si tomuto svetu. Peniaze, love, geld, money. Love. Vidíš love?
Áno, Mare, romčina je love, anglicky to je láska. Amen. Love, come is love. Igen, come is love. Ja, Alex, Alex, penučo či pensuska dáv na vďalatém do love. Každý z nás sme po niečom prišli. Ale ja predtým som poznal. Predtým som si povedal takto, pani, ja idem, ale viem, že to nie je tvoja voľa. Ja mám na to svedku, moja žena je svedom na to, som povedal, ja idem, ale viem, že to nie je tvoja voľa. Počúvaj, počúvaj! A keď som prichádzal do Anglicka, zrazu som videl, ako Boh koná. Zobral ma k jednej rodine, kde som im tam kázal, a počúvaj, ako, počúvaj. Trošku svedectva. Predával som auto. Ford Probe. Silné. Zrazu prišiel nejaký človek, teraz je to kresťan, nejaká pánovi. Máš na prvé auto? Hej, mám, poď. Pozrel sa na auto. A už vieš, čo robil? Počúvaj. Už on sa nepozrel na auto, pozrel sa na mňa. On mňa sledoval. Čo sa deje? A ja som povedal jedno slovo. Ježiš ťa miluje. Ja. Už jemu nešlo o to. Jemu šlo o mne. To si, čo si? To slovo zasnažil. Išiel domov, počúvaj, išiel doma. A v tom čase jeho žena a jeho dcera bol veľmi chorý. Príbeh, biblický príbeh. No ja! Jeho žena prechádzala veľké silné depresie a jeho dcera bola zdemonizovaná. Ďabol tam pracoval. Čo robil? Nejak sa kontaktoval s nejakým kresťanmi zo Zderby, nejak tam prišli nejakí ľudia. Aj Marek tak vyšiel a povedal, Marek mi povedal, Alex, poď s nami. Ideme slúžiť nejaké rodine. OK, ani nepripravený, vieš, ani nemá som. Ale idem, halleluja, dobre, amen, idem. A počúvaj dobre. Ten človek, celý týždeň ma hľadal po celom Derby. Hľadal ma po celom Derby, no kde býva ten? Tu je auto, ale kde býva? Hľadal ma, pýtal sa. A už prichádzal aj kresťania do jeho domu, ale on nebol spokojný, že oni. Ale nikoho hľadal to, ja to hľadám. Počúvaj teraz. Išli sme tam do toho domu a išli dopredu nejaké sestry, potom išiel Marek a tak, ja som išiel posledný. Počúvaj teraz. Keď som išiel posledný a vstúpil som do domu, halleluja, zakričal. Kde si bol teba, som hľadal? Začali sme sa tam modliť, začal som kázať o žene, ktorá trpela, o žene, ktorá plakala, ktorá mala toho prvorodeného syna. Tá žena učinila pokánie, bola vyslobodená. A ich dcera bola vyslobodená. A teraz žijú s Bohom. Aleluja. Komu slúžiš? Komu slúžiš? Komu vidia ľudia v tebe? Koho? A ľudia, tento Egypt, tento národ Boží, vrátil sa naspäť ku iným modlám. Vrátil sa naspäť. Komu chceš ty slúžiť dneska? Chceš slúžiť týmto modlám? A sú viac, pozri sa, tento svet, Facebook, alkohol, automaty, to sú všetko bohovia tohoto sveta. A automaty, počúvaj automaty, iba trošku, otázka. Kto naplňuje automaty? Čo si myslíš? Angličani? Romovia naplňujú automaty. Najlepšia čipe? Amen. Kto naplňuje automaty? Romovia. A potom, ak sa ocitneš v problémoch, pastor, ker zbierka. Pastor, ker zbierka. A tu náš hrdzu, Jovko, tam prekýtam ťa sa. Ker zbierka. Ale díky kangeri, aj si milosrdno, že díky vám dala devle skerla, ale skvia zbierka. A vla kurko, tam on už lodol love, a šun, existovalo nie gilie. Šumetka gilevávala, presne. A šumetka ale gilevávala, presne, kolo demoniš. A nečakaj ma už nikdy.
Amen. Lači. Bomba Gilina. Amen. Dobrá pesnička. Pomôžeš mu, všetko mu dáš, ale raz grieku mu zrobíš, a vieš, on si poplitom rozšídol lové kode keľťa, ale e kangirské sa milo do meskri. Bo teraz keď nakedla, tá rodila pri kangirí 1500 chyby. Amen. Ale že zase mám ešte existí, ne? Že te si kritne kangirické nakedla pale dzeka, sa o pastor zústavši sa chyby, sa snáči, ne? Amen. Ale čo teraz zlové? Salači. Ale čo skávke vám kedy? Ješ, možno tu vidíš všetký ten Miro postup. Lezu da Andro Asad, lezu da Andro smiech. Ale palo smiech, vychádza pravda. Amen. Amen. Tu chce, tu z vás chce slúžiť živému Bohu. Aleluja. Môžu žiť a končiť, ale ešte musím niečo. Najdeme si druhá kráľov, 18. kapitola. Tu hovorí o Božom. Vieš, viem o tom, že som preskočil ten základný verš. Jozua povedal, vy slúžte vašemu Bohu. Ale ja vám budem to. Amen. Budeme slúžiť. Amen. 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 Aleluja. Musí byť tam dnes prepašť. Aleluja. To nedá sa. Amen. Lezo nedá sa. Amen. 15. verš. No ak je to zlé vo vašich očiach slúžiť Hospodinovi, more svojci tu pír spal, more, tu má tu keby kosta, co tu more, bude byli nusal. Tu ani kere nasal, tu švády sal. Ta sáru na švády sal. No niekomu je to zlé. Vareko pravda, díka losno. A prebačine som penal, a sočný penal prebačine, čo bolo, lebo lesko je vlastne. Amen. A da dživi vám sebe romnienge, viovino, lebo to ďalo horom palo džuľa, to horom ďala te pijo, na myšlo. Ale te tu prijal palo del, na myšlo. Te romni pirla palo del, to horom kera pirla, hovi, čaja, na gaz te pires? No, pastore, na. Amen. A koda som ti dávam, koda čalo? No, tu pa lesne pírze. Te sal prekažku, má v prekažku. Amen. Žerni. Amen. Žerni na rovnaké, žerni na rovnaké. No, Andre, vare kaskri, jaka? Je to zlé slúžiť Bohu, prestavi tuke. Lebo šúcovské. Lové ti ide. A tu James keď si máme vás, a dám spriklo Božiu pravosť. Tu James uvarí karota posledná mesa, kde sme kvôli. O, halleluja, tu sa vraj nebola. Mená díky od osu tu, díky sme díky od osu. Amen. No ak je to zle vo vašich, čur, vo vašich očiach, da mám len to Marjaka, lebo nesoske, ty re Jarka. Čo myslíte? Vo vašich očiach, nie Božích, vo vašich. A da dživeš, môžu sa nevene, čo te posudzíme. Dokonca. Mas, mas, mas. Na džanem, čo te posudzíme. Budi, kez ty re Jakenca. Tarado po nižine, ale peňa. Rado ponižené, ale práve sa. Ty je akenca, ty dnes. Ty. Je to vlastne akenca. Amen. Amen. Sam penčo, to Bogo, ty je aká to len obláka. No vo vašich očach slúžiť, je to zlé. Človeka nám slúžiť Hospodinovi. A kráľš Olaf, vyvoľte si dnes. Komu budete si. Amen. Či Bohom, či tyre mobilovské, či načanovské. Biblia pehna počúva, Boha budeš milovať ako? Celým svojim srdcom. Celým svojim myslom. Srdcom, celú svojim myslom. Amen. Ak niečo miluješ viac ako Boha,
a zabera miesto v tvojom srdci. Izak, zabera miesto v tvojom srdci. Nebudeš slúžiť Bohu. Lebo to, čo komu slúžiš, to zabiera to práve miesto pri Bohu. A preto dneska ti hovorí Pán, vyvol si dnes. Môžeme sa postaviť? Aleluja. Vyvol si dnes, komu budete slúžiť, či Bohom, ktorým slúžili vaši otcovia, ktorí boli za riekou, a či Bohom Amoreom, ktorý v zemi bývate. A teraz, ale ja a môj dom, ja a môj dom, Feli Gavreske, ja a môj dom, budeme slúžiť Hospodinom. Mete mi ruke! Služi nam Alenio Leske! Mete mi ruke! Služi nam Alenio Leske! Mete mi ruke! Služi nam Alenio Leske! Mete mi ruke! Vista mi ruta! Antena, vista mi ruta! Mete mi ruke! Služi nam Alenio Leske! Mešu na lovej! Mešu ne! Daske služi ne! Mete mi ruke! Pastor.